Tak, vítam vás pri tejto jednoduchej ukážke, ako vytvoriť lokálny virtuálny web server na Linuxovej platforme. Virtuálnu časť bude zastupovať software nazvaný VirtualBox a môžeme si ho stiahnuť na tejto webovej stránke. Toto je vlastne domovská stránka VirtualBoxu, kde si môžeme stiahnuť jeho verzie pre rôzne operačné systémy. Po inštalácii si ho môžeme samozrejme otvoriť a tu si môžeme všimnúť, že je to veľmi jednoduché rozhranie, kde si môžeme pridávať nové operačné systémy, či už Windows, alebo Linux, Solaris a podobné, Mac a ďalšie. Ja som si vybral Linuxovú verziu Debianu, pretože s touto verziou sme pracovali na strednej škole. A samozrejme VirtualBox neobsahuje žiadne inštalačné súbory týchto operačných systémov a preto si budeme musieť stiahnuť inštalačnú verziu Debianu. Tu si môžeme stiahnuť na tejto stránke. Toto je taktiež domovská stránka Debianu alebo Linuxovej verzie tohto operačného systému, kde si môžeme stiahnuť, je to nazvané inštalačný obraz v preklade, ale sú to v skutočnosti inštalačné médiá. Tu si môžeme vybrať architektúru procesoru, akú máme. Ja som si vybral 64-bitovú, keďže máme si to aj overiť v nastaveniach Windowsu a tu máme vlastne procesor a tu máme 64-bitový operačný systém. Takže po inštalácii 64-bitovej verzie máme vlastne takýto ISO súbor a už sa vlastne môžeme presunúť do pridávania nového operačného systému. Nazveme si to Debian. A toto teraz nemusíme riešiť. OK. Tu si môžeme vybrať nastavenie hardwareových požiadaviek, ktoré bude využívať z našej hardwareovej výbavy. Ja mám 16 GB RAM, čiže vyberieme zhruba polovičku, aby sme mohli využívať polku vo virtuálnom a polku v skutočnom operačnom systéme. A tuto si môžeme nastaviť 4 jadra procesoru. Kľudne by sme mohli aj viacej, ale to už vidíme, že to už nie je odporúčané, pretože tým môžeme spomaliť rýchlosť skutočného operačného systému. Takže zvolíme také stredné nastavenia. Virtuálny úložný priestor je predvolený na 20 GB. S týmto nemusíme obvykle hýbať, väčšinou stačí to, koľko si sám určí. A toto už je vlastne len zhrnutie, čiže môžeme si to dokončiť. Otvoríme si nastavenia a tu máme vlastne všetky nastavenia tejto inštalácie. Tu si môžeme meniť poradie bootovacích jednotiek. My sa presunieme sem, kde si nastavíme grafické nastavenie virtuálneho operačného systému. Tu máme taktiež monitory a podobne. V úložisku tu si zvolíme ten ISO inštalačný súbor. Ja ho mám tuto na pracovnej ploche. OK. To sa môžeme vložiť. Sme to zavreli. A ešte v sieťovom nastavení si prepneme adaptér v moste Bridge, aby sme mali premostené pripojenie na internetové pripojenie, tak. To si sem zvolíme a myslím, že by to malo byť všetko. Ešte si to raz obzriem, či by to je fajn všetko. OK. Toto nič. Dobre. Teraz, ak máme nastavenú inštalačnú verziu tohto súboru alebo operačného systému, tak to môžeme spustiť.
Samozrejme, inštaláciu tohto operačného systému alebo táto inštalácia bude celkom zdĺhavý proces, takže väčšinu pri editácii videa zrýchlim, aby sme ušetrili čas. Tak tu si nastavíme prihlasovacie údaje pre používateľa root. Root je v Linuxovom systéme braný ako admin, čo poznáme z Windowsu. Čiže nastavíme si jednoduché heslo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takisto potvrdíme. Tu si nastavíme meno nového užívateľa. Už nie toho adminového alebo rootovského. A tuto si môžeme nastaviť hocičo, napríklad priezvisko. A taktiež heslo pre nového užívateľa. Pri týchto skúšobných inštaláciách je ideálne nastaviť si rovnaké heslo či už pre roota alebo pre obyčajného užívateľa kvôli jednoduchosti prihlasovania. Môžeme pokračovať v inštalácii. Tu máme vlastne výber použitia virtuálneho úložného priestoru na skutočnom hardvéri. Môžeme dať asistované na použitie celého disku, ktorý bol určený. Tu máme vlastne tú hardvérovú jednotku a doporučené nastavenie alebo odporúčané. Ukončíme rozdeľovanie a môžeme zapísať zmeny na disk. Toto je vlastne potvrdenie už len.
Tak, po úspešnej inštalácii sa môžeme presunúť priamo do nášho virtuálneho operačného systému a nabútovať ho. Tak, po inicializácii do grafického rozhrania sa môžeme prihlásiť adminovými prihlasovacími údajmi. Teraz nás vlastne prihlasuje už do nového operačného systému. Tak, teraz sme v rozhraní samotného Debianu. Tu si môžeme asi najskôr nastaviť grafiku, nech máme takéto malé okno zobrazovacie. V nastaveniach si vyberieme display. Tu si môžeme vybrať niečo väčšie, napríklad 1280. Potvrdíme nastavenia. Dobre. Tak, teraz sa môžeme presunúť priamo do terminálu, čo je niečo ako, alebo respektíve je to príkazový riadok ako vo Windowse. Tu použijeme dva jednoduché príkazy, čož je upgrade a update. Rozdiel medzi týmito príkazmi je ten, že upgrade stiahne a nainštaluje nové balíky a update ich rovno aktualizuje. Čiže napíšeme príkaz sudo ako superuser do. Vidíme, že žiadne z nich neboli aktualizované. Tieto príkazy vykonávam len pre istotu, aby sme si boli istí, že sme aktualizovali všetky a nainštalovali všetky. A takisto aktualizujeme. No. Ďalej sa môžeme presunúť na inštaláciu web servera. Web serverov pre Linuxové platformy, napríklad ako Debian, je veľmi veľa. A ja som si napríklad vybral web server Apache 2, čož napríklad keď si ho nájdeme na internete, tak je to jeden z najpopulárnejších web serverov pre Linuxové platformy. Napríklad. Vyhľadáme si nejaké web servery a tu už máme Apache 2 a ďalšie iné. Čiže to môžeme zavrieť. Čiže dáme jednoduchý príkaz. Už nemusíme písať superuser do. Toto nie je taký dôležitý príkaz, čiže môžeme to písať bez toho. A tak, tu máme vlastne načítalo všetky informácie o tom balíku a tu sa nás pýta, či chceme pokračovať. Napíšeme yes ako áno. Po úspešnej inštalácii web servera Apache 2 si overíme jeho status, čiže zase napíšeme jednoduchý príkaz system control status Apache 2. Tu máme vlastne, nám píše, že je beží, alebo teda je zapnutý. A taktiež toto môžeme teraz zavrieť. A taktiež si môžeme cez webový prehliadač otvoriť jeho vlastne webovú stránku, ktorá je v HTML jazyku programovacom alebo HTML súbore. Samozrejme teraz, keď nám otvorí prehliadač, OK, napíšeme sem jednoduchú adresu localhost
A tu vidíme, že vlastne Apache 2 Debian Default Page, čo je tá základná stránka. Túto základnú stránku môžeme nájsť v systémových súboroch. Tuto to máme napísané, že /var, dvojtv, html a index.html. Samozrejme tú stránku index.html môžeme prepísať, premenovať, hoci čo budeme chcieť. Čiže môžeme sa do nej pozrieť graficky, ale taktiež aj cez terminál. Čiže ideme do súborových systémov, var, html a tu máme vlastne index.html a to nám vlastne otvorí to isté. Keď by sme chceli do nej pristupovať priamo z terminálu, tak budeme musieť dať príkaz cd ako choose directory. Napíšeme /var. Teraz sme v adresári var. Môžeme si prelistovať, aké sú to ďalšie priečinky alebo adresáre. Vidíme adresár dvojtv. Čiže cd /var takto. Sme v tom ďalšom. Zase si dáme list a tu už máme len html. Takže zase prepíšeme a dopíšeme tu html. Teraz keď dáme list, tak tu máme už len index.html. Čiže aby sme ho mohli prepísať, tak máme ďalší jednoduchý príkaz, čo je nano a samozrejme adresu tohto súboru. Tak, teraz sme v jednoduchom textovom súbore pomocou toho príkazu nano. Tu môžeme vlastne vidieť telo tej webovej stránky. To môžeme vlastne všetko vymazať, pretože budeme si vytvárať našu novú webovú stránku. Ja to rýchlo vymažem a v editácii videa to zrýchlim. Tak, po vymazaní môžeme si to uložiť, Ctrl S a môžeme si nájsť nejakú jednoduchú webovú stránku, z ktorej budeme prepisovať jej telo. Týchto webových vytváračov je mnoho, či už v jazyku HTML alebo CSS. Odtiaľto si vlastne nakopírujeme telo tejto webovej stránky jednoduchej, čiže kopírovať, vložíme a tu môžeme prepísať vlastne, že toto bude hlavná stránka. Jedna bude hlavná stránka a vytvoríme k nej podstránky, aby sme videli, že tie preklikávania fungujú vlastne správne. Čiže toto by bol nadpis. Máme sa presunúť ďalej. Tu si vytvoríme medzeru, aby sme to mali v nejakom zobrazení správnom. A tu si napíšeme vlastne odkaz na ďalšiu webovú stránku, ktorú vytvoríme následne. Ideálne najskôr si vytvoriť tú stránku a až potom písať nejaké odkazy. Ale to teraz, keď sme tuto, tak to môžeme spraviť najskôr toto. A tu si vlastne nakopírujeme toto a vložíme si to do toho podnadpisu. Dáme medzeru, vložíme a tu si vlastne prepíšeme tú cieľovú adresu. Musíme to prepísať do formátu HTTP, pretože HTTPS je šifrovaná webová stránka, ktorú my teraz nemáme, takže si dáme HTTP klasické, //
Teraz si pozrieme IP adresu cez sieťové nastavenia. Tu máme vlastne 0.103, takže tu dáme túto IP adresu. A za lomené napíšeme vlastne link na tú ďalšiu webovú stránku, ktorú následne vytvoríme, čiže nazveme ju stránka 1.html. A tu máme vlastne už len popis toho, že čo to vlastne je. Čiže môžeme si napísať, že to je link na stránku 1. A taktiež môžeme vložiť ďalšiu takúto stránku a link na ňu. Čiže tiež si dáme ďalší podnadpis a sem vložíme daný odkaz. Čiže toto bude už stránka 2. OK. Ešte dopíšeme koniec. Takto. OK. Uložíme si to. No. Teraz vytvorím tie ďalšie stránky. Tie budú vlastne rovnaké, len tam budú iné preklikávania a linky. Ale samozrejme to zrýchlim, aby sme zase ušetrili čas. Tak, keď máme vytvorené vlastne všetky stránky, aj skontrolované, či sú správne napísané, tak sa môžeme presunúť naspäť do prehliadača a napíšeme už adresu tohto daného počítača alebo operačného systému s danými webovými stránkami. Čiže máme tu adresu a index.html. Čiže tu máme vlastne webovú stránku, kde je napísané, toto je hlavná stránka. Tu máme vlastne link na stránku 1, čiže tu máme stránku 1, môžeme ísť naspäť na hlavnú stránku a taktiež môžeme ísť na stránku 2 a späť môžeme ísť na stránku 1 a na hlavnú stránku. Čiže webové stránky máme vytvorené pre tento webový server alebo Linuxový webový server a môžeme sa presunúť vlastne k tomu, aby sme to spojili so skutočným operačným systémom, čož máme Windows. Čiže môžeme si vyskúšať pripojenie medzi týmito dvoma operačnými systémami. Čiže ako vlastne sme si všimli, tu máme 192.168.0.103. Ideálne je nastaviť si túto IP adresu na statickú, pretože pri každom ďalšom zapnutí tohto operačného systému na sieťový adapter alebo router priradí vlastne novú IP adresu. Táto IP adresa sa priraďuje vždy na 2 hodiny a keď sa vlastne vypne to zariadenie, tak tá IP adresa sa uvoľní. Vlastne DHCP protokol ako taký iba prenajíma tieto adresy, on ich neprideľuje.
A ideálne je pre takýto webový server nastaviť si statickú IP adresu, čiže IPv4, tu máme automatické DHCP, nastavíme si ručne alebo manuálne. Tu si nastavíme adresu, akú chceme, aká by bola nastálo, čiže nastavíme si tu 0.103. Maska siete si dáme 255.25 takto a brána je vlastne to, kam sa dostaneme na nastavenie alebo všeobecne do sieťového nastavenia. Čiže 192.168.0.1. To sa vlastne môžeme si overiť aj tu. Takto. A tu sa vlastne môžeme dostať admin. Heslo je samozrejme zmenené. Neukladať. A tu máme vlastne náš router, masku a podobne. Tu keď si vlastne všimneme na Windowse, tak vidíme, že sme pripojení, asi to nie tak rýchlo, ale sme pripojení skrátka sem, čiže toto môžeme zavrieť a v nastaveniach si uložíme tieto, čiže použijeme, OK, dobre, čiže máme nastavenú statickú IP adresu. Teraz, aby sme overili spojenie medzi týmito dvoma operačnými systémami, tak prejdeme do Windowsu, spustíme príkazový riadok a pomocou jednoduchého príkazu ping si vlastne overíme spojenie medzi týmito dvoma virtuálnymi alebo operačnými systémami 0.103 a vidíme, že to je do 1 milisekundy, čo je ideálna rýchlosť. Čím menšia, tak tým rýchlejšia je odpoveď a rýchlejšie spojenie. A taktiež to môžeme skúsiť opačne, čiže toto môžeme zavrieť, otvoríme na novo terminál a môžeme si skúsiť pingnúť. Najskôr si samozrejme musíme zistiť, ako máme IP adresu, čiže ipconfig, tu máme vlastne 168.0.111, to vidíme tuto, IPv4 adresa. Čiže to zavrieme, 192.168.0.111 a taktiež vidíme, že to je do 1 milisekundy. To môžeme zavrieť. A keď sme si skúsili teraz pripojenie medzi dvoma operačnými systémami, tak sa môžeme pozrieť na to, že či sa vieme pripojiť z Windowsu na tieto webové stránky. Čiže napíšeme 192.168.0.103/index.html a vidíme, že vlastne tieto webové stránky sú rovnaké a my sa teraz vlastne pripájame na webový server, ktorý máme na Linuxe. Samozrejme všetko funguje tak, ako to bolo predtým. Niekde máme asi chybu. OK, to si pozrieme tuto. A už nám to funguje správne, zaujímavé. Dobre, čiže to môžeme zavrieť a teraz keď sme si odskúšali, že nám toto vlastne funguje, ešte môžeme skúsiť spraviť jednu zmenu, že vypneme sieť na Linuxe, čiže tu nám píše, že sme sa odpojili a teraz keď by sme skúsili zase 192.168.0.103, tak už vidíme, že nás to nechce pripojiť a po chvíľke nám vypíše vlastne error, že nie je tu žiadne pripojenie, čo znamená, že sme znefunkčnili tento webový server a následne ho vlastne spustíme, čím dokážeme to, že toto vlastne spojenie funguje a je to reálne. No, to nám vlastne vypísalo chybu, že tento web je nedostupný,
čo znamená, že nemáme tam spojenie a taktiež si môžeme vyskúšať zase pingnúť danú IP adresu 168.0.103 a už vidíme, že je to nedosiahnuteľné. Čiže naspäť zapneme pripojenie. OK. A už vidíme, že stránka nám nabehla. Stránky fungujú. Čiže môžeme sa presunúť naspäť do príkazového riadku a môžeme si pingnúť túto IP adresu. A už vidíme zase, že do 1 milisekundy nám to odpoveda, takže nám to funguje. OK, takže toto bol jednoduchý návod, ako si vytvoriť Linuxový web server a samozrejme nejakú webovú stránku k tomu. Ďakujem za pozornosť a dovidenia.